Z duch je čistý, môžeš? Už odišiel, Drahoš? Musím sa ešte oblieť. Keď hovorím čistý, tak čistý. No. Asi išiel s Míšom na kávu. A preto, že som nepočula budík? Za to, ja som ho počula dosť veľakrát. No a prečo si ma nezobudil? Tak pekne si spinkala. No. A v noci sme toho veľa nepospali, nechcel som ťa budiť. Čo robíš? Veď musím skôr odísť, než príde Draho. No dobre. Ale najskôr mi musíš povedať, či bolo všetko v poriadku. Bolo. A prečo sa pýtaš? No len tak, som zvedavý, že či sa ti to páčilo. Áno. A ako veľmi? To nemyslíš vážne? Tak čo chceš počuť, že si bol najlepší v mojom živote, či čo? Každý chlap to chce počuť. Aha, dobre, tak na toto potrebujem čas. Potrebujem si spraviť totiž to analýzu. Prosím. Ja ti dám analýzu. Prestaň, čo robíš? Ja ťa zanalýzujem. Rady tu ide o rampu. Laris. Prišla som si požičiať náradie od Kriša. Hneď ti ho donesiem. Počkaj, si ho nepožičal náhodou Ďoďovi? Je to možné? Tak nevadí, ďakujem. Požičiam si ho od niekoho iného. Áno. Čaute. Larisko, odkoli chodíš bez topánok?